Prvú majovú sobotu sa chytalo na oboch brehoch Handlovského rybníka. Miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu v Handlovej tu zorganizovala už 27. ročník rybárskych pretekov v love udicov o pohár primátorky mesta Handlova. Všeobecne býva tak, že mávame okolo 110 až 130 pretekárov. Dneska asi vzhľadom na počasie je na 71. No ale tak ako každý rok prichádzajú aj z Trnavy, zo Žarnovice, zo Žiaru nad Hronom, z Prievidze, takže skladba je široká. A samozrejme nechybali ani miestni rybári. Udice nahodili už skoro ráno, lovili hospodársky cenné ryby, hlavne kaprov. Boduje sa iba mierečný kapor, čo je teda na 40 cm, čo cm to bod, no a môže si každý zobrať jedného kapra. Úroveň je pomerne dobrá. V začiatku to veľmi nešlo, potom sa postupne tie ryby rozbehli a niektorí loviaci pochytali už aj okolo 14-15 kaprov, niektorí menej, niektorí viac, ako mal kto šťastie. Rybári dostali body iba za ryby na 40 cm, ale návnady lákali aj malé rybky. Niejeden rybár vylovil aj takéhoto malého karasa, ten však v zápäti skončil opäť v rybníku. A prečo ste ho pustili? Karasa v týchto pretekoch neráta ako ryba, len kaprovité. Kapor sa chytá na 40 cm. A od rána ste ich koľko chytili? Zatiaľ 10. A idete na koľko? Najradšej by som išiel na 20, ale už čas asi nevydá. Ešte nejakého jedného, dvoch sa pokúsim a ukončíme preteky. Pekný deň dneska vyšiel. Počasie úplne iné, ako hlásili, takže úplne super. Super bolo aj to, že ku koncu rybačky chytil pán Jan 50 cm kapra. 50. Podobné veľké kúsky chytal tiež Tomáš Harach z Kremnice. Tak ako dnes berú? Dneska je dobrý deň. Prečo? Koľko ste už chytili? 19, ale ochladilo sa, prestáva. V čom to teda je, že niekedy berú, niekedy nie? Je to o šťastí, o príprave, o náhode? Tak to všetko dohromady. Asi je aj krmenie dobré, miesto vybraté. A podľa mňa aj celá zostava, ako je pripravená udica, nástraha, všetko. Akú najväčšiu ste dnes chytili zatiaľ? 52 cm. Rád chytám ryby, je to koníček. Viac rýb ako minulý rok chytil domáci Roman Ševela, ktorý je rybárom 4 roky. 13 kaprov. 13 a 8 sa mi odoplo, minimálne. Takže aj smola, aj šťastie. A na čo chytáte? Cesnak, na malú cesnakovú pufinu, nič viac. Ku koncu pretekov sa podaril prvý veľký úlovok malému rybárovi Dominikovi, ktorý asistoval na pretekoch svojmu 55. otcovi. Dominik, ty si teraz chytil čo? Lisáka. A to, koľko mal? 55 cm. Najväčšie, čo sme dneska zatiaľ chytili tu. A koľko ste ich chytili? My s otcinom asi 10-9. Čo im dávate? Aké krmivo? Na čo? No tak kukuricu, cesnák a tak. Hoci sa chvíľu zdalo, že Dominik chytil najväčšiu rybu pretekov, nebola to napokon pravda. Najväčší úlovok sa podaril Jánovi Seifertovi, ktorý chytil 59 cm kapra. Pohár primátorky mesta Handlova si z pretekov odniesol Tomáš Harach, ktorý ulovil 19 rýb a získal 926 bodov. Za ním skončil Roman Ševela s 13 kusmi a 637 bodmi. 12 kusov rýb a 583 bodov prinieslo tretie miesto Jánovi Janovičekovi.